A ďalší trampolína. Všetko možné tu je. Úsmevý. Vicky. Odfotíš ma. Viem. Čau. Hrad trvěky. Vidím, ale toto je dobré. A pojď se hrad trvěky. No, musíš patačiť. Ej, rúb, ideš! Joj, kopec! Podáme si jablčko už hotovo. Turbo! Môžem aj ja, no. Skrývaj mi ruky. Ty kopec! Ja? Kapal si to dobre? Tá spiechala preplašenie hore. Sú ksichtíky. Pozrite sa aj na tiepo. Tak vám môžem urobiť GoPro. Môžeš. Všetko do detailu. Že 1 ku 20. Poďme okolo Tania, tak tu je tá šipka, aj, poďte. Aj bavetko. Tak tomu patríš. Ja to proste takto budem držať. Natočím kúsok krajiny. Ahoj, zakývaj. A čo? Bože, tak budeme mať trochu špinavú ruku. Tak si na turistike, čo si čakala, že si v hoteli? No má byť, tvár sa nebezpečne, drsne, turistka. Luci, nemusíš tak sa naťahovať. Tam sa prídeš, daj ručičku, lebo tu si to. Tak, priložím nožku, dám druhú. Počkaj. Aha. Joj. Nemôžeme ísť teraz, pozri, aká veľká voda je tu. A skala. Dobre, neby nie, je to tá Marka.
Tami, ako? Všetko v pohode? Tami, kde si? Tu si, kúkni. No poď. Tohle. Naučila pola tatina, len nevím, či kupujem správne, ale snažím sa, že podľa chutí, čo mi chutia a hotovo. Čo? Poď tam mi. My si to vyšlapeme. Ideme. Hodri, babička leze hore, konečne sa pochlapila. Tak, ja idem hore. Aj my ideme hore, všetci. Dobre? Čo tu mám jablčko? No. Sa môžeš spodať hentam, aký je tam výhľad parádny. No rýchlo jesť. Elu môžeme podeliť. A ja víta. Tu mám na odpadky, keby potom. A ty papiško to. A Tamerka, pozri, čo pre teba mám. Presne, Dátku. Dáš si? Nie?